Tak vítajte ešte raz, priatelia. Moje meno je Stanislav Ličko a mám tu svojho parťáka, kolegu, kamoša Michala Fanvana. Čau, Michal. Čauko, čauko, vítam všetkých ešte raz. Vítajte na webinári Ako stabilne a dlhodobo dosahovať úspech a hojnosť. A dneska sme sa rozhodli s vami pozdieľať hlavne praktické veci z našich životov, čiže tento webinár bude hlavne o osobnostnom raste alebo o tom rozvoji, o práci na sebe, pretože to je to, čo nás dvoch aj spojilo, aj sprevádza posledné roky, takže veľmi sme už sa tešili, že čo vám dneska vlastne pozdielame a za mňa sú to hlavne praktické veci. A na konci máme pre vás aj pripravený nejaký ucelený postup, aby ste boli schopní urobiť zmenu v aktuálnych témach vo vašom živote, ktoré vás teraz trápia. Pretože každý z nás, či chceme alebo nechceme, či si to priznáme alebo nepriznáme, každý má nejakú tému, ktorú rieši. Nemusíme to nazývať problém, môžeme to nazvať výzva alebo nejaká skúsenosť. Každopádne vždy niečo v našom živote aktuálne riešime. A ja mám pre vás hneď tak z hurta jednu výživnú otázku, ktorú rád používam. Takže keď sa v noci zobudíš, tak čo je jedna vec, ktorá ťa serie? Alebo prečo nemôžeš zaspať? Tá jedna jediná vec. Hej, a skús si teraz aj, zober si pero a papier a kľudne si túto vec teraz zapíš. Alebo na počítači, niekde si ju poznáš, pretože kam smerujeme svoju pozornosť, tam stúpa energia. A práve vďaka tomu, že si to zapíšeš, tak možno práve na tomto vysielaní nájdeš odpoveď na túto otázku, alebo ako sa odbrzdiť a pohnúť v tejto otázke, v tejto jednej veci, v téme, ktorú riešiš. Niektorí možno majú pokojný spánok a úplne v noci sa nebudia. U mňa to bolo tak, že keď ma niečo trápilo, tak som nad tým často premýšľal. Čiže ja doplním stana a nad čím často cez deň premýšľate, čo vás cez deň trápi, čo je to také, čo vám bere veľa energie, že je to niečo, k čomu sa akoby neviete to vyriešiť a vraciate sa k tomu. Každý z nás určite už zažil taký ten moment, takže a v živote to jednoducho bude tak, že takýchto problémov sa nám v živote asi bude opakovať viacej, ale aktuálne si vyberte len ten jeden, minimálne jeden, hej, že nechoďte do toho teraz, že idem písať nejaké zoznamy a tak ďalej a vyberte ten, čo vás najviac trápi. Mhm. Presne. Odporúčam jednu vec. A prečo ostať do konca? Pretože vám pomôžeme odhaliť možno iné pohľady na túto jednu tému, jednu vec. A vďaka tomu sa môžete minimálne pohnúť o jeden krok, o dva, o tri kroky ďalej. Takže máme pre vás niečo špeciálne pripravené. Určite ostaňte do konca. Ja ešte na úplne začiatok, možno nás všetci nepoznáte a tak chvíľky dáme si takú minútku, že Stano, predstav sa a ja sa potom predstavím za tebou, aby všetci vedeli, že z akých skúseností vlastne môžeme čerpať, alebo vy všetci môžete čerpať. Tak, myslel som na to, že aby ste sa predstavili, ďakujem, že si to pripomenul. Takže moje meno Stano Ličko, podnikám od roku 2013, som otec, manžel a taká tvorivá duša. Som aj spisovateľ, napísal som nejaké 4 knihy, vydávam 5. teraz a rád prednášam a rád inšpirujem ľudí v rôznych životných témach, či už sú to vzťahy, zdravie aj peniaze. Mám skúsenosti z rôznych oblastí a veľmi ma baví vlastným príkladom ukazovať, ako sa to dá, ako môžeme zmeniť svoj život pozitívnym smerom. Takže dneska s vami budem zdieľať zase len to, čo som zažil, čo mám odskúšané a čo mne funguje osobne v mojom živote. Keď to niekoho inšpiruje, budem rád, keď nie, tak nie. Samozrejme, každý si odneste to, čo potrebujete. Michal, kto si a aký máš príbeh? Ja som začal podnikať rok po tebe, čiže v roku 2014 a rovno som začal podnikať medzinárodne v angličtine. Začal som robiť booking, organizovať kapelám koncerty. Rovno ma na začiatku postretol jeden veľký fail, alebo jeden veľký
nazvime to blamáž alebo proste problém a musel som sa z toho hrabať 2 roky. A potom aj tie skúsenosti, ktoré tu dneska budem zdieľať, sú vlastne z tejto 10-ročnej cesty. A prešiel som si rôznymi podnikaniami, vlastne pár nehnuteľností. Potom v roku 2018 som začal podnikať v oblasti marketingu, čiže konzultoval som v 2000, prelome 2019 a 2020 som prešiel na coaching a pomáhal ľuďom osobnostne rásť. To ma vždycky naplňalo. Predtým som bol ešte učiteľom gitary. Čiže celý môj život sa nesie nejak v spojitosti s hudbou a ja mám to šťastie, že som si v 13 rokoch zadefinoval, že chcem ľuďom robiť úsmevy na tvárach a to som vždycky plnil v každej tej svojej činnosti. Či už to bola hudba, či už to bolo hranie alebo organizovanie koncertov, marketing a coaching, tak toto je jediná taká pojitko medzi všetkými týmito oblastiami. To je za mňa, kto som a aké mám skúsenosti. Super, super. Poďme si prejsť veľmi v krátkosti, čo nás dnes čaká. A celkovo ja ten osobnostný rast považujem za jednu z veľmi dôležitých častí nášho života. Čiže keď nerastiem, tak mám pocit, že stagnujem často. Každopádne dozvieš sa tu 3 atribúty, ktoré potrebuješ v živote aplikovať pre dlhodobý rast. Ďalej naučíš sa, ako rozpoznať a identifikovať chyby, ktoré sa ti opakujú stále dokola a napraviť to dlhodobo. A získaš techniky a nástroje na aktivovanie svojej tvorivosti a objavíš tak svoj vnútorný potenciál. A spoznáš aj overené postupy na vytvorenie prostredia, ktoré ti pomôže dosiahnuť svoje ciele. A návod, ako získať čas pre seba a vytvoriť si viacej možností na realizáciu. Pochopíš, ako zvládať svoj pracovný a osobný život. A mne sa tam páči doslova prostredie, pretože možno to poznáte, možno nie. To prostredie, či už rodinné, pracovné, cirkevné, nejaké ďalšie prostredie, v ktorom sa vyskytuješ, tak ťa ovplyvňuje, či chceš alebo nechceš. A si priemerom tých ľudí, ktorí sa tam často stretávajú. Takže začneme takým bodom číslo 1, ktorý je tzv. Tvorivá energia. A poďme, Michal, možno od teba začať, že čo sú také tie body, ktoré ty by si tu chcel do tejto témy priniesť? V rámci tej tvorivej energie je tam tých možností alebo tých bodov viacej a pre mňa je veľmi dôležité, ako spozorovať to, že nie som v tej tvorivej energii, lebo tvorivá energia je len také slovné spojenie. A možno aj vy poznáte to, že by, keď som začínal podnikať, tak som vral, že nemám dostatok inšpirácie, nemám dostatok nápadov a potrebujem niečo, objaviť nejakú tú kryštálovú gulu. Toto je jeden z tých prvých bodov, ktorý ja už teraz vnímam aj v svojom okolí, keď prichádzajú za mnou kamoši a potrebujú proste na niečo prísť, niečo prevratné, s čím by začali vlastne podnikať, tak majú vlastne nedostatok inšpirácie. Toto dokáže vyústiť až do takého levelu, že človek prejde do frustrácie a v tej frustrácii jeho životná energia začne klesať dole a začne byť, to slovičko určite poznáte všetci, začne prokrastinovať. Čiže proste nemá energiu na tvorenie nových vecí. To znamená, že veľakrát tých ľudí viete spoznať podľa toho, že si radi sadnú doma za telku, dajú si proste pivo. Nevrajím, že to je zlé, ale nechcú s tým akoby robiť ďalej, posunúť sa v živote niekde dopredu. A keď prechádza tento bod, že už prokrastinujem, nechcem napríklad cvičiť alebo nechcem sa niekde rozhýbať, tak nastáva tzv. mentálna únava. A to je, keď veľa rozmýšľate, ale neviete na nič prísť a veľakrát sa to spája aj s overthinkingom alebo premyslením, neviem, ako by som to preložil, že príliš veľa myslíte a táto únava sa potom pretaví aj na to fyzično. Potom viete spoznávať na sebe to, že začínate priberať. Ja viem, že som s tým mal proste problém, že som začal to riešiť cez emočné jedenie. Večer proste som otvoril čipsy, dal si také pivo, alebo odchádzal som akoby od toho jadra nejakého problému
S tým je spojená motivácia v živote, a teda rozpoznáte to podľa nejakého nedostatku motivácie, že vás to proste prestane baviť. Neviete nájsť tú, tú energiu pre nové veci, to nadšenie. Toto všetko sa ešte spája ďalej, ďalší krok, aby sme prišli k tomu, čo veľa ľudí brzdí ešte viacej, a to je ešte dokonca väčší strach ako strach zo smrti, a to je strach z neúspechu alebo strach z vystupovania na verejnosti. To sú podľa štatistík ešte väčšie strachy. Čiže toto všetko patrí do tej tvorivej energii. Viete to spoznať taktiež na základe nejakého cyklického myslenia. To, čo som spomínal na začiatku, že sa vraciate k tým istým problémom. To, čo vám bere tú energiu. To je, že keby si vytvoríte rutinu, ktorá vás dáva v živote nejakým spôsobom dole, a nejaký taký pomyselný vrchol, ktorý v rámci netvorivej energie alebo opaku tej tvorivej energie je negatívna sebareflexia. Začínate seba považovať za slabého jedinca, si hovoríte nejaké vnútorné možno nadávky, alebo jednoducho sami seba zhadzujete. Veľakrát to začína len tým vnútorným rozhovorom a potom sa to začína prejavovať aj navonok, kedy začnete používať možno viacej vulgarizmov v svojom živote, hej? Že proste tá negatívna sebereflexia sa vie pretaviť až do takéhoto bodu. Ja by som určite povedal pár vecí z môjho života, ale ešte predtým skúste, prosím vás, aj napísať, tí, čo tu ste, tak či sa vám teraz niečo z tohto aktuálne deje. Čiže skúsim to tak vymenovať, že poďme za radom. Choď od tejto. Dobre. A, takže, nedostatok inšpirácie, prokrastinácia alebo odkladanie tých dôležitých vecí, ktoré máte urobiť, mentálna únava, nedostatok motivácie, strach z neúspechu, rutinné myslenie, že sa cyklíme v nejakom myslení, frustrácia a negatívna sebareflexia, že hovorím alebo myslím o sebe v negatívnom slova zmysle. Skúste aj si zdvihnúť ruku úprimne alebo napíšte len áno do komentárov, ak ste sa tam niekde našli. Za mňa tieto všetky témy je ľahké do toho v dnešnom svete spadnúť, keď si len otvoríme Instagram a vidíme všetkých tých úžasných ľudí, ktorí zdieľajú, že sa im darí, že sú najlepší na svete, ale tá realita všetci vieme, že iná, ale to na nás pôsobí, že si povieme, kokos, a ja necestujem do toho Dubaja stále a nemám to Ferrari a nemám ani tú peknú ženu takú ako na tom Instagrame a ľahko sa do toho človek dneska dostane, ale toto je fake, to není reálny svet. A chcem povedať k tej tvorivej energii, že pokiaľ netvoríme, či už som maliar, alebo len pestujem kvety, alebo vyrezávam niečo pekné z dreva, alebo píšem nejaké články, čokoľvek, pokiaľ nie som v tej tvorivej energii, tak sa veľmi ľahko dostanem do tých bodov, ktoré Michal aj ja, ktoré sme spomínali. Takže pokiaľ nenechávame tú inšpiráciu cez nás prúdiť, tak sa veľmi ľahko dostaneme do nejakých nižších energetických stavov a je ľahké sa v tom aj zacykliť. Mal som aj pár rozhovorov s nejakými mojimi priateľmi nedávno a tam som presne toto zistil, že človek sa do toho môže zacykliť a potom je aj ťažké sa z toho dostať, keď nemám to správne prostredie. Takže za mňa je dôležité mať nejaký ten cieľ, zmysel, čomu sa venujem a potom si v tom nájsť nejakú rutínu. Poviem príklad, keď som písal teraz poslednú knihu, napísal som ju pomerne rýchlo, ale vďaka tomu, že už viem, ako to funguje, mal som rutinu. To znamenalo, že každé ráno v pracovné dni som vstal o zhruba 5 ráno a vedel som, že do 6, pol 7 mám čas, pretože žena spí, deti spia a ja môžem tvoriť. V kľude som písal každé ráno
nejakú hodinku, niekedy 3/4 hodinku som si každý deň napísal pár odstavcov do knihy. A takto za 2-3 mesiace vznikla skoro celá kniha. Pretože som si rozložil ten veľký cieľ na malé kúsky a každý deň som tomu nejaký čas venoval. A potom sa k tomu možno dostaneme, že aké ešte techniky používame. A každopádne, keď prúdi tá tvorivá energia, tak prejavuje sa to presne tými opačnými vlastnosťami, že máte viac energie, že urobíte radi tie veci, lebo vás to baví, že často ani nepotrebujete jesť, nemáte mentálnu únavu, lebo robíte to, čo vás baví. Tú motiváciu nemusíte hľadať vonku, nemusíte pozerať motivačné videá a nebojíte sa toho neúspechu, lebo už máte nejaké skúsenosti a viete stopnúť negatívne myslenie. Toto je ináč veľmi dôležitá vlastnosť sa aj naučiť stopnúť negatívne myslenie. Alebo minimálne si to všimnúť. Aha, hovorím o sebe nejaké veci, ktoré nie sú pravda. Tak to treba zastaviť. No, čiže nechcem úplne sa tu rozkecávať, takže zatiaľ k tomuto prvému bodu takto. Máš ty, Michal, niečo, čo chceš doplniť? Veľmi krásnu vec si tam povedal na konci, že stopnú to negatívne myslenie. Ja poviem taký, možno taký malý trik do toho, lebo si mi tak super nahral, že keď si o sebe niečo myslíte, tak si len poviem, že zaujímavá myšlienka. Myslím si, že táto myšlienka je nejaká, alebo že ja som nejaký a s tým akoby získate ten odstup od tej danej myšlienky. Ju iba identifikuje, že ďakujem ti, ty si iba len myšlienka. A tým pádom viete mať akoby odstup od toho, že akýkoľvek ste. Super, super. Dobre, poďme na bod číslo 2, ktorý je dôležitý a ten bod je kvalitné prostredie alebo kvalita prostredia, v ktorom sa vyskytujem. Trávim tam veľa času, či je to práca, rodina, nejaký kolektív kamarátov, kolegov, cirkevný kolektív môže byť rôzne ďalšie spolupracovníci biznisovi a tak ďalej a tak ďalej. Takže opäť poď, Michal, ty nejaké svoje body, ktoré chceš k tomuto povedať. Dôležité k tomuto je asi povedať to, že každý má tých prostredí viacej. Že to nie je, že len jedno prostredie, v ktorom sa nachádzam. Ako si ich proste opísal, ja mám proste, že pracovné prostredie. Potom mám iné pracovné prostredie, mám iný proste projekt, iné podnikanie. Potom mám domáce prostredie, kedy som doma so ženou, s dieťaťom, so psom. Ďalšie prostredie je to s kamarátmi. A každé toto prostredie nás nejakým spôsobom ovplyvňuje a sme v ňom buď produktívni alebo neproduktívni. A podľa toho vieme aj rozpoznať, že či to prostredie je pre nás prospešné. Ja som to vnímal v každom tom prostredí, že sa mi chcelo tvoriť vďaka tomu, že tá tvorivá energia akoby narástla kvôli tomu prostrediu, že ma inšpirovali tí ľudia, ktorí som mal okolo seba v každom tom jednotlivom prostredí. Tým pádom som chcel akoby viacej tráviť prirodzene tam času. To je jedna taká vec, že vďaka čomu viete rozpoznať, že máte kvalitné prostredie, alebo aká vysoká je tá kvalita prostredia, lebo každé to prostredie má istú svoju vlastnú kvalitu. Čiže prirodzene inklinujeme k prostrediam, kde získavame podporu. Hej? To znamená, že nemusia všetci súhlasiť v tom našom prostredí s našim názorom, ale napriek tomu, že nesúhlasia, tak nám vedia dať relevantný feedback alebo relevantnú spätnú väzbu. Čiže tá podpora sa môže prejavovať aj týmto spôsobom, že dostanem kvalitnú spätnú väzbu od niekoho, kto so mnou nesúhlasí a odkomunikuje to so mnou takým spôsobom, že mám pocit sebahodnoty, že stále chcem v tom danom prostredí tvoriť, napriek tomu, že nemáme rovnaké názory. V rámci toho prostredia musí byť určite nejaká tá organizácia alebo taká hierarchia, že každý si tam hrá v tom, nazvime to takom piesočku, v
tú svoju rolu. A to je veľmi dôležité, aby každý ten náš vnútorný talent, ktorý máme, tak sme osadili v tom prostredí na správne miesto. Lebo nie len to, že som v tomto prostredí a vidím tu tých inšpirujúcich ľudí, ale ja taktiež potrebujem byť osadený správne, aby som sa mohol prejaviť, aby to moje vnútro mohlo nejakým spôsobom rásť. A to vidíme to v rámci tej organizácie, že aj celá tá spoločnosť potrebuje nejaký spôsob rásť. Vidíte to proste na firmách. Keď má firma dostatok takýchto ľudí, tak potrebuje aj zdroje a potom to prirodzene v takejto spoločnosti rastie. Potom sú to, okrem tých inšpiratívnych ľudí, potrebujete mať akoby príležitosť, keď už ste osadení, aby ste sa dokázali realizovať. Realizovať v tom, čo máte radi, čo vás nadchýna a nezabúdať na to, že aj realizácia v niečom, čo pre mňa nie je až tak príjemné, lebo nie všetky veci, ktoré v živote máme, tak potrebujem sa realizovať aj veci, akoby prekonávať istý svoj komfort, lebo v rámci toho komfortu nejakým spôsobom, keď opúšťame ten komfort, tak aj prirodzene rastieme. Vy to určite poznáte na sebe, že možno sa vám úplne nechcelo ísť na napríklad dneskajšie vysielanie, ale vás tak zaujímalo, že OK, strávim tu nejaký čas a dozviem sa nejaké hodnotné informácie. To môže byť to rozšírenie tej vašej komfortnej zóny a je to teraz naše spoločné prostredie, to, čo tu zažívate. Čiže sme si vytvorili tu naše prostredie, kde sa viete inšpirovať buď stanom, alebo mnou, alebo možno tu nájdete niekoho iného, ktorý prináša tú hodnotu tejto našej aktuálnej spoločnosti alebo tohto prostredia. Viete to taktiež rozpoznať na spôsobe komunikácie alebo tom, ja si to pamätám, keď som bol zamestnaný, tak som sa veľakrát cítil, keď mi niekto zväčša nadriadený niečo len nadirigoval. Som sa cítil byť že si to so mnou správne nekomunikoval, možno si to dobre myslel, ale tá moja energia v tom prostredí akoby nerásla, že som nemal chuť, keď som dostal od šéfa proste z drba, tak niečo proste robiť, lebo keď máte zo seba zlý pocit, tak prídete prirodzene to bola konkrétne škola, tak som nemal chuť a tí žiaci to na mne cítili, čiže tá zlá komunikácia má vplyv akoby celej tej jednotlivej hierarchie. Takže toto sú asi také základné body, ktoré by som povedal k tomu prostrediu a všetci to určite v rámci toho, keď sa teraz rozmýšľate na tom prostredí, môžete nejak vnímať, že ako sa cítim v tomto jednotlivom prostredí. Super. Zoberte jednotlivé prostredie, že pracovné, a že ako sa tam jednotlivé tie veci, že ako so mnou komunikujú, alebo ako mám spätnú väzbu, či je tam dostatok zdrojov, aká je tam organizácia. To je to, čo si môžete teraz nejakým spôsobom napísať na ten papier a vidieť, že v ktorom prostredí je to pre mňa prospešné. To je veľmi dôležité. Toto je krásna téma, Michal, čo si otvoril aj tie pracovné prostredie na Slovensku. Hlavne spojené s tým, že či sa cítite, že ste na tom správnom mieste vo vašej firme alebo vo vašom podnikaní, pretože to je tak dôležité v dnešnej dobe, že podľa mňa nás to veľmi rýchlo vyhadzuje, alebo aspoň tí, čo ste všímaví, tak zistíte, že sa necítite dobre v tej práci, kde není uznaná tá vaša hodnota, kde nie je vám daná tá vážnosť alebo tá váha toho, že keď niečo prinesiete, tak je to buď odignorované, alebo to nie je ohodnotené aj peniazmi, alebo jednoducho zažívate to, čo Michal spomínal. Ja som sa pýtal minulej jednej známej, že ako je spokojná v práci a tak. A ona mi vraví, vieš čo, Stano, je to platovo dobré,
aj máme dobrý kolektív, ale jediná vec, vieš čo, nás si nechá ten šéf ráno nastúpiť takto do lajny a on potom ráno príde s tou zlou náladou, lebo vieš, on má takú ženu, tak on tam ráno príde taký namosúrený a riadne nás, tak slušne neviem, ako to mám povedať, riadne nám naloží a my úplne ostávame tam stáť ako obarené. Nič mu na to nepovieme, lebo nemáme na to, neviem, silu, alebo nevieme si sa postaviť do tej sily a on potom odchádza s dobrou náladou a my sme celý deň z toho vlastne sa dávame dokopy. Takže vieš čo, túto jednu vec, kebyže sa dalo zmeniť, tak my podľa mňa aj dávame lepšie výkony. A ten šéf vedel vybaviť obrovské, ja neviem, peniaze pre celé to oddelenie, ale táto jedna vec tam úplne kazila celú tú atmosféru. Takže, alebo ešte jeden príklad dám. Jeden môj známy tiež pracoval v jednom závode technologickom, neviem presne, čo tam vyrábali, ale on hovoril, že tam mali nejaké také šichty, že tam stačilo prísť, nejak si tam lahnúť a že keď tam aj bol nejaký taký človek, ktorý sa snažil, tak oni ho hneď upratali, aby si lahol na tie 2 hodiny, že teraz sa proste nerobí. Aj teraz tu všetci spíme, takže nie, že nám to tu pokazíš. A jednoducho to prostredie, či chceme alebo nechceme, tak nás ovplyvní. A ja by som si na to extrémne dal pozor, že keď ste dlho v nejakom prostredí a zo začiatku tam zažijete nejaký kultúrny šok, to nazvem, a nezmeníte to, tak potom to prostredie vás pohltí. Takže to vaše telo vám vždycky dá vedieť, že niečo nie je v poriadku, len keď to nebudete riešiť, tak jednoducho sa to potom na vás prejaví. Ako sa to potom prejavuje v živote, alebo ako zistíte, že to prostredie nie je kvalitné, tak opäť môžete cítiť veľkú únavu v takom prostredí, že vaše telo doslova vypína, že sa vám chce spať, že ste unavení, bolí vás hlava, alebo ja neviem, nechce sa vám proste. Ste v stave nízkej produktivity. A ďalej, keď niečo poviete, tak to není uznané, je to použité skôr proti vám, alebo je to zhodené, zosmiešnené, a prípadne niečo stále opakujete dokola a vy vidíte, že mesiace alebo aj roky sa to vôbec neberie v potaz. Ďalej je tam strašne vybičovaná nejaká negatívna atmosféra, ohováranie, nejaké poza chrbát sa niečo rieši, zlá organizácia, možno nejaký nezdravý priestor, hej, pracovisku, že sa nedodržiavajú nejaké tie nariadenia. Nie sú tam peniaze, nie je vaša práca ohodnotená. Vysoký stres, vysoká hladina stresu, neistoty, žiadne príležitosti na rast, veľmi zlá komunikácia alebo nekomunikácia, pocit izolácie, alebo že ste na to sami a neviete, alebo skôr nemôžete povedať veci tak, ako cítite, lebo sa stane niečo zlé. Tak opäť z týchto, ktoré som vymenoval, skúste to teraz premietnúť na váš život a sami si povedzte, či ste v takomto prostredí a hlavne si povedzte, že či to za to stojí. To je ešte tá dôležitejšia otázka. Mne si teraz úplne pripomenul môjho, neviem, či ho nazvať mentora, priateľa, možno ho veľa z vás pozná, je to celkom známy youtuber a on mi rozprával jeden taký svoj príbeh, ako tuším mal vtedy do 18 rokov a bol ako veľa z nás, určite ste boli proste v krčme a tak tam sedel a tak sa obzeral, úplne mi to teraz pripomenul, ako mi to hovoril a že ty koko, že čo tu robím vlastne? Že je to miesto, kde sa bavia o totálnych hlúpostiach, ktoré ma absolútne nezaujímajú a ja som tu s mojím časom, ktorým by som chcel tráviť úplne inak a mi povedal, že ja som si Mišo v tom momente povedal a povedal, že ty koko, že toto vôbec nie je pre mňa. Postavil sa a odišiel a odvtedy v tej spoločnosti nebol. A začal robiť proste tie veci, ktoré ho v živote naplňali. Ale zistil, že vlastne márnil čas, hej, že to bola taká otázka pre ňo. A to
ja som v živote prešiel rôznymi prostrediami a za posledných, ja neviem, 10 rokov, odkedy podnikám, tak som tých prostredí zmenil, že extrémne veľa, hej. Lebo v každom to prostredí som sa niečo naučil a posúval som sa ďalej. A vďaka tomu som vlastne na tom mieste, kde v podstate dneska sme celý deň tvorili s realizačným tímom také veci, ktoré som si nikdy v živote nevedel predstaviť. A zrazu tá energia je úplne iná, že som teraz, napriek tomu, že som unavený, lebo som veľmi unavený, ale som nadšený z toho, čo sme cez deň vytvorili. A to je napriek tým nesúhlasom, ktoré dneska cez deň boli aj so mnou, tak mám pocit, že to niekde smerujeme, že to niekde spoločne ide ďalej. A to je pre mňa veľmi dôležité ísť s niekým, lebo dokážem zájsť akoby ďaleko. Toto si treba uvedomiť v prostredí. Keď chcete ísť rýchlo, tak choďte sami. Ale keď chcete ísť ďaleko, tak potrebujete na to kvalitné prostredie. V dnešnej dobe sa ženieme za neviem akým úspechom, finančnou slobodou a tak ďalej a chceme to získať veľmi rýchlo, trpezlivo, hej? A toto jednoducho nie je možné bez toho kvalitného prostredia, aby to bolo dlhodobé a stabilné. Toto mi to pekne pripomenulo, ako mi to kamoš hovoril. Super príklad, Michal, a za mňa tiež, že aj keď sa nezhodnem s niekým v nejakom kvalitnom prostredí, to môže byť práve výhoda, lebo počujem opačný pohľad na ten môj problém a vďaka tomu si môžem uvedomiť, že proste nemám jediný pravdu na celom svete, že sú tu aj iné pohľady na život a v tom je tá pestrosť. Ale keď by niekto do mňa nablačal, že proste som úplne neschopný a neviem čo, lebo si to myslím, tak neviem, či chcem tráviť v takom prostredí niečo a chcem budovať niečo s niekým v takomto prostredí. Takže nejakú informáciu viem odkomunikovať rôznymi spôsobmi. No, a poďme na tretí bod a potom prejdeme vlastne do finále. Takže poďme na tretí bod, ktorý sa nazýva emočná stabilita. Toto sa týka určite vzťahov nielen v pracovnom kolektíve, ale aj doma. Celkovo vzťahy. Každý rieši nejaký vzťah, či už som rodič, partner, muž, šéf, kolega, brat, kamarát. Každý máme tieto vzťahy. A poď zase, Michal, ty povedať niečo o tej emočnej stabilite. Tej emočnej stabilite ja si spomínam na to, keď som začínal podnikať a akú som mal emočnú stabilitu vtedy, keď sa mi diali veci, ktoré boli veľmi nepríjemné. A úplne začnem tak z nepriama. Pamätám si, ako prišiel veľmi jeden nepríjemný moment, jedna situácia, kedy som mal niečo zariadiť, nezariadilo sa a musel som vyslovene v totálnom strese ísť von sa proste prechádzať s tým, že som si povedal, že ty kokos, že tak toto nie, že s tým na tej prechádzke som rozmýšľal, že ty kokos, ja som teraz 3 hodiny úplne hotový, triasol som sa a že musím s tým niečo spraviť, aby som mohol byť v kreatívnej energii. A tu poviem to, že tieto všetky tri body, ktoré tu dneska vlastne odznejú, sú úzko prepojené. Ono na to netreba zabudnúť, že to je ako stôl a že bez týchto jednotlivých bodov viem fungovať len istú dobu. Takisto keď máte kvalitné prostredie a máte tvorivú energiu a ste emočne nestabilní, tak mňa toto rozhádzalo, hej, že úplne som si spomenul, jak mi volal partner zo Švédska a proste som si úplne vybavené veci, dobré prostredie, ale emočne som bol nestabilný kvôli jednému proste problému. Čiže pre mňa to bola akoby veľká zmena nálady, ako som sa cítil, ten môj vnútorný pocit. Niekto to nemusí mať, že takú veľkú tú emóciu, ale môže mať, že časté zmeny. To dokáže toho človeka vyčerpávať tiež takisto veľmi ako pri tej veľkej zmene. Lebo keď ich máte veľa cez deň, tak vás to takisto vyčerpáva. U mňa to bola proste jednoducho veľmi silná reakcia.
Skrz, ako sme spomínali, to prostredie, tak viete mať vnútorný pocit nesebarealizácie a teda veľakrát sa cítite, že ste proste prázdni. Že to veľmi s tým súvisí, že nedá sa úplne oddeliť to prostredie od toho, ako sa cítim. Čiže viete si to spojiť, že cítite pocit, že nič neviem, som neschopný, som prázdny, nič vo mne nie je také, čo by som dokázal odovzdať. Niekedy viete reagovať napríklad na veci v rámci vzťahov veľmi akoby rýchlo, nerozmyslene, že pre vás to znamená taký impuls, hej, že proste tu musím teraz hneď proste na to zareagovať, alebo keď sa s niekým rozprávate. Napojím to na to, že nedá sa oddeliť akoby pracovné prostredie od toho môjho osobného. Veľakrát ste to určite zažili, že ste sa doma pohádali a išli ste teraz do práce, tak aký veľký dopad to malo na tú vašu prácu v produkcii. Alebo opačne, ako vás v práci nahneval šéf a ako ste prišli domov. A to súvisí s tou emočnou stabilitou. Kľudne si to teraz spomente si na akúkoľvek situáciu, ktorá vás takto rozladila a aký veľký dopad mala na to v rámci dňa. V rámci celého toho dňa, ktorý ste vlastne nejakým spôsobom prežívali. To je to, aký veľký vplyv to má na náš život. Ja v tomto súhlasím s tebou, Michal, že pokiaľ veci doma nefungujú, tak to strašne veľmi ovplyvní vaše pracovné výkony, nielen výkony, ale celkovú náladu v práci. A naopak zase, keď sa nedarí aj v práci, tak logicky niektorí to nevedia oddeliť a prinášajú to domov a potom tam zase to zhodia na toho partnera, partnerku. Takže treba si to uvedomiť, že práca s tými emóciami je jeden z tých nástrojov, ktoré aj ja, aj Michal napríklad mne veľmi pomohol v tomto. Dal mi nejaké dobré otázky, keď sme sa rozprávali minule a ja som si vďaka tomu uvedomil nejaké veci, ktoré môžeme riešiť možno ináč. A takže máme obaja veľa nástrojov, ktoré vám aj chceme odovzdať. O chvíľku o tom povieme. Každopádne k tej emočnej stabilite ešte chcem povedať, že keď zažívame nejakú situáciu, vždy ju môžeme riešiť nejakými rôznymi spôsobmi. Takže aj mne, keď sa niečo deje, ja neviem, zabuchnem si kľúče alebo niečo sa stane, tak ja už som si na to zvykol, lebo to podnikanie, keď podnikáte, to vás proste, to vás ošľahá, ako sa hovorí, že zažijete veľa pádov. A práve tie pády vás v živote učia. Takže už keď si zažijete, každý z vás si zažil veľa pádov, tak mi isto dáte za pravdu, že keď sa vám to stane znova, už nie ste v takom strese. Už ste stabilnejší, už viete reagovať. Keď vás prvýkrát zastavili policajti, tak proste nevedeli ste, ako sa voláte, pomaly možno niektorí. Ale keď vás desiatýkrát zastavia, tak čo už, viete, čo vás čaká. Hej. No a niečo to aj o vás hovorí, keď vás desiatýkrát zastavia policajti. A možno je to len šťastie. No ale čo sa týka tej emočnej stability, za mňa tiež vždy to niečo hovorí, že keď ste pozorovateľ zvonka, vidíte, že niekto sa neadekvátne správa, že proste úplne zjape, blačí, alebo ako Michal hovoril, mení tie nálady, je nepredvídateľný, že proste tá emočná stabilita pre mňa je tá zrelosť. Či už sa bavíme o mužoch, o ženách, to je v zásade jedno. Človek, ktorý nedokáže kontrolovať svoje emócie, tak ho emócie ovládajú. Má niečo nespracované a tam je priestor na ten rast a sebarozvoj, s čím vám vieme pomôcť aj na základe tých našich skúseností. Ja, Čiže, no. si mi tak teraz vo svojom rozprávaní zasa vynoril ďalšiu spomienku, kedy som učil jedného žiaka, ktorý v rámci jedného koncertu sa postavil a odišiel z toho pódia a pripomenul to vlastne tú moju situáciu, že ako človek
hrá na nejakom pódiu pred ľuďmi a teraz dostane stres a zabudne na to, že čo má hrať. A teraz čo spravím? OK, zdrhnem. Zdrhnem z toho pódia, lebo sa tam cítim akoby nesvoj, neviem, čo mám robiť vlastne v tej situácii. A tá emócia je tak silná, že kokos musí sa niekde schovať. Proste sa chce schovať presne za tú emóciu a nespracované veci. A veľakrát to robíme takto vedomo, že takto viditeľne by som to nazval, ale veľakrát to robíme úplne, že podvedome. Ja si to pamätám zasa spätne, keď som mal nejaké problémy vo vzťahu, v škole a tak to bolo v prvom ročníku na vysokej škole a začal som extrémne veľa piť a extrémne veľa fajčiť. Čiže to bol, viete to spozorovať na základe takýchto vecí, že začnete nadmerne piť. Ja si pamätám, ak som prišiel na jednu skúšku z klavíra a úplne som bol hotový. Hotový skrz to, že som to potreboval vyfiltrovať niečím iným. A to je pre mňa tiež takým spoznávacím znakom, že človek proste v rámci stresu veľakrát proste príde a určite si pamätáte nejakých ľudí, ktorí keď sú v strese, tak si potrebujú zapáliť. Ja som si to pamätal sám na sebe, že s týmto som mal problém nezvládať tú emóciu, ten nával tej energie, ktorá ku mne proste prišla. Nevedel som, čo s tým mám robiť. Čiže a tie najhoršie spôsoby sú už nejaké tie drogy alebo tvrdý alkohol, že nepijete len pivo, ale proste to je úplne, že až do alkoholizmu to dokáže prejsť. Čiže to je ďalší spôsob, ako ľudia nezvládajú tento stres. To neznamená, že si nemôžete dať taký proste pohárik vína alebo také pivo, ale jednoducho, alebo keď si dáte pohár vína, tak to neznamená to, že neviete zvládať stres, áno. Takže teraz by som sa nechcel úplne tohto až tak veľmi dotknúť, ale nadmerné užívanie alkoholu alebo fajčenia alebo už drog. Takže Ja sa hlasím tiež, Michal, do tohto klubu, že tiež zhruba v období 18 až 23. Toto bol môj spôsob prežitia, ako zvládať tú emočnú nestabilitu. Ja som nevedel zvládnuť tie bolestivé emócie, tak som proste chlastal. Dvakrát týždenne vybiť poistky. To bolo úplne bežná vec pre mňa v tom veku a prišlo mi to úplne normálne, lebo tak fungovali všetci v mojom okolí, lebo tam bolo to prostredie, v ktorom som sa stretával každú sobotu, piatok, niekedy aj cez týždeň, lebo som nemal vyriešenú tú emočnú stabilitu. A ako vidíte, už teraz to spojenie, možno aj vo vašom živote, že toto sú sakra vážne veci, že vy ten život, ktorý žijete, tak tieto veci, o ktorých sme hovorili, každý z nás ich nejakým spôsobom riešil alebo rieši. Takže tieto veci môžu veľmi ovplyvniť váš život, keď zmeníte to prostredie, keď začnete pracovať na svojich emóciách alebo na tej stabilite a dostanete sa do stavu tvorivej energie, tak viete vyriešiť 99 problémov, ktoré sú v vašom živote. Hej? A s tým vám prinášame nejaké akčné kroky, ktoré sme si pre vás pripravili. Máme množstvo praktických spôsobov, ako pracovať s tými témami, ktoré sme tu vymenovali. Len teraz tu nie je na to priestor, lebo niektorí už išli pozerať hokej, hej. Alebo proste už za chvíľu ja musím ísť dať spať deti a tak ďalej. Ale chceme vám odovzdať tieto praktické veci na tréningu naživo, ktorý sa koná v júni 15.6. v sobotu jednodňovka. Je to vo Vyglaši na krásnom zámku, kde bude to kvalitné prostredie. Budeme tam nielen my s Michalom robiť praktické tréningy, ale aj ďalší skvelí hostia, ako je Katka Karafa, Vojtech Sabol, Jan Marko. A vytvoríme spoločne kvalitné prostredie, v ktorom sa vy môžete posúvať a rásť. Takže našim cieľom s Michalom, keď sme toto zakladali, tento projekt, je vytvárať to prostredie na ten rast, pretože sa to volá Akadémia rastu. Hej? A veľakrát sme sa stretli s tým, že ľudia dnes chcú na sebe pracovať, ale nemajú to prostredie. Takže toto bol taký prvotný zámer, že prečo sme to vlastne začali robiť, aby sme mali ten priestor na to stretávanie sa a mohli sa tam inšpirovať, prekonať nejakú ručnú brzdu, prekonať nejakú bolesť a možno niektorí z vás prvýkrát zažijú vôbec takéto prostredie, že si poviete, že kokos to je možné, že nesníva sa mi, uštipnite ma, lebo doteraz ste to nezažili. Ja som tiež nevedel, že sa dá rozprávať
so ženou úplne do hĺbky o intimných veciach, lebo som to nevidel doma u otca, u mamy. Hej? Ani som nevedel, že sa dá rozprávať o peniazoch v kľude, až kým som to nezažil, až kým som si to nevytvoril. Ale každý z vás má nejakú boliestku, boľavú tému, ktorou možno aj v tom kvalitnom prostredí si viete prejsť, len potrebujete tie 3 body, o ktorých sme hovorili. To prostredie, emočnú stabilitu a dostať sa do stavu tvorivej energie. Takže máme pre vás do nedele špeciálnu ponuku, kde môžete ušetriť 99 eur na basic vstupenku, alebo neviem presne koľko, musíš mi pomôcť, Michal. Hej, ani ja presne neviem, takých 200 niečo na vape vstupenke. Ja ešte len doplním k tomu prostrediu, že čo sme vlastne vytvorili, je našim zámerom, keď sa teraz možno ľudia si hovoria, že prečo je to na tom výglaši, prečo je to tak niekde inde, hej, že mohli sme ten seminár spraviť alebo ten workshop spraviť niekde v takom meste, kde to bude nejakým spôsobom možno ľahšie dostupné, ale pre nás je veľmi dôležité sa vytrhnúť z toho nášho konceptu, z tých paradigiem, v ktorých žijeme a začať vnímať ten náš život akoby s takým odstupom, lebo zrazu sa pozerám z toho nadhľadu a vidím tam veci, ktoré tam predtým som nedokázal zbadať. A sami možno vidíte, že my sa snažíme čo najviac odovzdať už dneska vám, ale máme tu istý obmedzený čas, je to proste hodinka a je to úplne iné, keď to zažijete naživo, a keď to zažijete takto online, tých ľudí si oveľa lepšie nacítite, viete, akí skutočne sú, hej, že ten pohľad do očí, tú ľudskosť nedokážeme od toho oddeliť. A je to, pre mňa osobne je to veľmi dôležité, aby som vedel, s kým tvorím to prostredie a ako nad tým dokážem spoločne proste pracovať. Takže Stano, ešte ak ťa môžem poprosiť, ty si hostom, môže zazdieľať možno stránku, aby ľudia videli, kde sa dokážu na túto stránku, teda už si poslal link, že sa vedia prekliknúť, môžem to zazdieľať? Áno, áno, Ak už na to. tom pracuješ, však ťa len úkolujem. Ďakujem, ďakujem. Daj mi vedieť, či to vidno. Áno, vidno to. Dajte aj Takže, vy vidieť, či takže to vidno. prosím vás, ktorí chcete, choďte na stránku, ktorú som dal do chatu, akademiarastu.sk/workshop. Bodka 1 by tam malo byť ešte, lebo toto je... Hej. Aha, na. Nie bodka 1, teda 1 bodka. Tak, teraz je správne. Ešte raz na chat. Tak, bodka 1. Ľudia tam. Dobre, takže tento link dám ešte raz do chatu, Ten starý zmáš, aby sa to, ak sa to dá. aby to nemýlilo ľudí. No. Dobre, delete. Dobre, takže poďte tí, ktorí chcete zažiť toto prostredie na stránku, ktorú som dal do chatu. A na tejto stránke, tak tu je vstupenka Basic alebo vstupenka VIP. My sme vymysleli takú vec, že pre vás, ktorí ste tu, máte špeciálnu možnosť získať a tieto vstupenky lacnejšie. Túto Basic môžete získať za 44 eur pomocou zľavového kódu RAST99. Takže keď chcem Basic vstupenku, tak by som na to klikol. A tu sa mi otvorí takéto okienko, kde zakliknem vstupenku Basic a tu napíšem zľavový kód RAST99 a dám aplikovať. Vďaka tomu som získal zľavu 40, zľavu 99 eur a mám vstupenku za 44 eur. Táto cena je len pre vás, ktorí ste tu, takže vďaka tomu, že ste na tomto webináre, môžete získať túto vstupenku za túto exkluzívnu cenu. Takže to bola vstupenka Basic. No a tí, čo chcete viac, tí, čo chcete to najlepšie vždycky, to najluxusnejšie, ak chcete s nami stráviť ešte nejaký čas po workshope a dať s nami večeru, a podebatiť možno o nejakých vašich výzvach v živote, tak kliknite na VIP vstupenku a tu môžete zadať zľavový kód RAST VIP a keď dáte aplikovať, tak sa vám tam sprístupní vstupenka za cenu 71 eur.
Takže toto je len pre vás, ktorí ste tu a tieto zľavové kódy platia do konca víkendu, do nedele. Takže máte na to dosť času, aby ste to stihli a potom tie kódy nebudú fungovať už. Takže ešte raz, ak máte nejaké otázky technické za... A Tomáš už píše, že ide kúpiť. Super, Tome, vidíme sa. A ak máte nejaké otázky k tomuto, či už technické, ako objednať tie vstupenky, alebo na nás, čo sme sa bavili na tomto vysielaní, tak poďte do nás. Hej, a ja ešte pre istotu dám tu raz tento link akademiarastu.sk workshop 1. Máte to v čete. Takže Tomáš, gratulujem aj ja. Vidíme sa na workshope 15.6. v Grand Hoteli Viglaš. Je to ináč krásne miesto, minimálne z webu. Keď si ho pozriete, si môžete nacítiť to miesto. Takže tu máte aj nejaký krátky program, čo vás čaká. Aj Katku, čo zažila, čo je to prinieslo, si môžete pustiť. No a poďte na otázky nejaké vaše. Chcel si, Michal, ty niečo ešte doplniť? Ja som len chcel povedať, že je tu teraz priestor a je tu bezpečné prostredie. Človek si môže povedať to, čo chce, a kto nechce povedať, tak ľudia využije chat, lebo nie každý si rád zapne mikrofón, takže v kľude tu otázky do chatu. A ja ešte dodám, že ten celý program je veľmi praktický, hej, že nečakajte nejaké len suché prednášky, že to tam odsedíte, ale sme si povedali s Michalom, že chceme to viesť hlavne prakticky aj s ďalšími prednášajúcimi, aby ste si vy reálne odniesli nejakú zmenu vo vašom živote. Či už sa to týka nejakej témy v osobných vzťahoch, aj v téme osobnostného rastu, aj v téme finančnej gramotnosti. Budeme vám dávať len praktické veci, ktoré sami robíme a ktoré vám môžu pomôcť urobiť tú zmenu. Lebo my nechceme, aby ste vy teraz zmenili celý váš život. To sa robí veľmi ťažko za jeden deň v sobotu. My chceme, aby ste možno zmenili jednu dôležitú a zásadnú vec, ktorá vás trápi, s ktorou vám tam vieme pomôcť, lebo budete vytrhnutí z toho prostredia, v ktorom to neviete zmeniť vy sami. Toto sa mi stalo už tisícekrát v živote, že ten problém, ktorý som riešil, som nevedel vyriešiť z toho miesta toho problému, ale musel som zmeniť to prostredie, porozprávať sa o tom s niekým, kto má nadhľad a je emočne stabilný, není zainteresovaný a pomohol mi nájsť to riešenie. A ja som sa potom vrátil do toho prostredia a vedel som to vyriešiť. Takže toto je cieľom aj toho workshopu naživo. Začína sa o nejakej 10:00 ráno a budeme končiť zrejme 5:00 s výpkármi na afterke, samozrejme. Uvidíme. Ono je dôležité ešte povedať možno to, že tých rôznych seminárov je veľa. Ja som ich absolvoval množstvo, aj vzdelávacích kurzov a tak ďalej. A pre mňa veľmi dôležité bolo to, že aby som sa nedostal len do tej chvíľkovej motivácie, ale aby som tieto veci dokázal akoby dlhodobo udržať. Ja som nad tým dlho rozmýšľal, že aké tie veci sa mi proste v tom živote akoby spájajú, a to boli toto stále, že emočná stabilita. Teraz keď sa mi niečo stane, tak už na to úplne inak reagujem, aj či už len vo vzťahu, a takisto je to v podnikaní. Tá emočná stabilita sa aj prenáša. Netreba zabudnúť na to, že keď začnete byť emočne stabilnejší v tom pracovnom prostredí, tak zrazu budete mať doma lepší vzťah. Keď zmeníte prostredie v práci, hej, tak alebo zmeníte prácu, tak zrazu to aj doma bude lepšie, alebo niekde inde s kamošmi. Hej, takže netreba sa možno týchto vecí báť, a pre mňa je život je neustála zmena. No, to je jediná istota, ktorú tu máme, že sa veci budú meniť, budeme starší, budeme krajší, možno škaredší, možno proste každý bude iný, možno proste schudneme, možno priberieme a tak ďalej. To stále sa jednoducho meníme a na to netreba zabúdať. A teraz sa len rozhodneme, že ktorou to cestou, že či chcem rásť alebo chcem upadať. Neexistuje, že som tu a zastavím čas a nebudem sa teraz hýbať nikde.
Lebo to veľa ľudí by si prijalo, že by som chcel mať už len do konca života taký a taký vek, alebo tak a tak by som chcel vyzerať. To jednoducho nedá sa to. Ale stabilne dlhodobo dokážem veci smerovať tým smerom, ktorým ja chcem a to je veľmi dôležité. Že nemá to len na pár dní, na nejaký týždeň sa namotivujem niekde, poskáčem si a tak ďalej, ale mať to tak v takom rozvážnom v kľude a vedieť, že kde smerujem ten svoj vlastný život. Tak ono tiež sa pridávam, zažil som veľa rôznych workshopov, seminárov, m, iných typov vzdelávania a veľakrát sa mi presne stalo to, že namotivovaný, nadšený a potom sa vrátim domov a teraz čo? Hej. Lebo často vám to tam nepovedia, ako máte s tým potom pracovať ďalej. Hej. Takže toto je tým našim cieľom na týchto workshopoch, dať vám tie nástroje, aby ste to vedeli potom zvládnuť aj v tom teréne. Dobre, zaujíma vás niečo? Máte nejaké otázky ohľadne toho, čo sme sa bavili, ohľadne možno nejakých vašich konkrétnych vecí? Kľudne napíšte. Okay. Bolo asi všetko vypovedané. Ľudia sa nechcú pýtať. Tak verím, že vám to dalo nejakú tú hodnotu. Ľudia môžete aj napísať do chatu, že čo vám to dneska dalo, či ste sa niečím vedeli inšpirovať. Je to dobrá spätná väzba aj pre nás. A možno nechcete klásť nejakú otázku, ale taktiež nás poteší akákoľvek tá spätná väzba, či sa vám to páčilo, alebo či máte s niečím nesúhlasíte. To je tiež je to otvorený priestor aj pre vás a my sme za to veľmi radi. Tak, presne. Um, ja teda zrekapitulujem, v čete máte ešte link. Aj tých, ktorí chcete, tak si skopírujte tie zľavové kódy. Rast 99 a Rast VIP, všetko veľkým. Ešte to hodím do chatu raz. Aj s tým linkom. Tak si to niekde skopírujte, pretože viete to využiť do nedele, do konca tohto víkendu. My sa veľmi tešíme na vás, pretože poviem úprimne, mňa ten online svet trošku začína tak nudiť, lebo tá interakcia je oveľa lepšia naživo a oveľa viac po tých rokoch, čo sme všetci teraz strávili asi viac toho času online, tak ma to viac láka do toho offline a byť naživo, byť tvárou v tvár. Toto ma teraz hodne baví, takže veľmi sa na to teším v peknom prostredí Vigľašského zámku. Dobre, priatelia, takže za mňa asi všetko. Ja by som sa s vami rozlúčil takou vetou, že vždy sa máme kam posúvať a pre mňa je to tiež forma toho osobnostného rozvoja, odovzdávať ďalej nejaké veci. Je to pre mňa nejaký ďalší level, takže ja sa na to teším a vôbec to neberte tak, že už mám všetko za sebou, ale skôr nie. Zmenu prostredia treba uskutočniť, keďže ma to len ťahá dole. Ďakujem. Dobre, Patrik, tak určite dobehni. Tešíme sa na teba. Netreba zabudnúť na to, že treba robiť v živote akčné kroky. Veľa ľudí to cíti a ten posledný krok je to takéto potvrdenie, že áno, skutočne to chcem, lebo žijeme v hmotnom svete a veľakrát v tej hlave sa nám dejú iné veci ako v tej realite. A k tomuto by som vás len chcel povzbudiť, že akýkoľvek akčný krok, ktorý sa rozhodnete vo svojom živote urobiť, tak nech je pre vás prospešný. Nech sa vám v tomto darí. Ja vám to zo srdca prajem, lebo ja rád vidím ľudí usmiatých, ako som už spomínal dneska, s úsmevom na tvárach a verím, že aj to Slovensko bude viacej usmiaté možno po tomto webinári alebo po našom spoločnom workshope, ktorý je na tom Viglaši a toto je moje také prianie pre vás, že buďte s úsmevom na tvárach, potešíte nielen seba, ale aj ostatných.
Tak, ešte som len dopísal do chatu. Nestačí čítať motivačné citáty a pozerať motivačné videá na YouTube, ale treba zdvihnúť zadok a naozaj niekam ísť. Dobre, Ďakujem krásne za pekný večer spolu s vami. Som rád, že som tu strávil tento večer. Ešte Stano, dodaj. ja tiež ďakujem za váš čas. Veľmi som rád, že som mohol vám niečo odozdať. Verím, že aspoň niečo ste si odniesli a verím aj to, že s mnohými z vás sa vidíme v sobotu 15.6. v Grand Hoteli Viglaš. Krásny večer. Krásny večer. Ahojte. Ahojte.